vysype. Čaute, čaute. Som chcel povedať, že nedeľa, ale je útorok. Je voľno. Sme Piešťanovi na pumpe, natankovali sme plné bandasky a ideme do Žaškova. Je to svitková trať. Dal príspevky, že to tam je fajnovo upravené, napolievané. Takže ideme sa tam pozrieť. Je to asi nejaké 2 hodinky cesty, 2 aj niečo. Si nakúpili energetiaky a ideme sa povoziť. Chcem predstaviť tieto pioniere, vytunené. Hľadám čistič na ruky. Mal by tu niekde byť. Aha, tam je, kámo. Tu je! Ty máš čipsy? Mal by som. Filipo hladný, čak udrží do zlatníka. Čaute, čaute. Nachádzame sa opäť v party dodávke. Chcem vám povedať, že dneska máme útorok, 15.9. Máme tu kresťanský sviatok, takže ďakujeme všetkým kresťanom, že nás chválili tento sviatok a deň voľna, aby sme sa my mohli ísť povoziť do Žaškova. Števo Svitko včera nachystal dráhu, popolieval, upravil. V živote sme tam neboli, takže ideme to opáčiť. Máme so sebou kopec jedla, zábavy a benzínu. Poďme sa pozrieť, čo sa bude diať. Najprv vyložiť tento bordel, potom to pôjdeme skúsiť, ešte sme tu neboli. Má taký závedok, čo?
tak nabil len tá vajca. Tuto na tejto predposlednej lavici, čo je tá veľká, tak som ho tam trochu pustil, kámo, tak som išiel a som dopadol, že pám, mi zacvenžalo. Zatiaľ si ju nepamätám moc, ešte takých 15 minút a možno si zapamätám, kde je jaký skok. Nie je inak Filip. Šiel kadiť. Pardon. Dúfam, že sa to bude z toho videa vystrinuté. A taký spomalený záber. Aj mne sa ujde trošku mäsko, alebo začal som byť hladný. Aj vám to nakrájam. Idem dať ďalší, toto je len také malé predjedlo. Čo prežúvaš? Ja som si to zle vyťahoval. Čo by si chcel vedieť? Tento deň je dobrý. Schováme, nech mu není zima. Dobrý bol deň. Najedli sme sa, pojazdili sme si žaškou. Plynovacia dráha, tak pomenej skokov, väčšinou odskoky dole, hore, pár dvojakov, inak pohoda. Ale není to moja najobľúbenejšia dráha. Toľko k dráhe a presunieme sa za chvíľu na kúpalisko. Spotené. Do kamery. Proste pozrieš sa. Uvidí auto? Tak máme my prednosť. Teraz ti ukážem, jak sa umýva okno jedným ostrekovačom. Proste musíš to nafulovať. Naša presná poloha je Zulu 20 45 Alfa Beta Delta. GPS-kové súradnice 42 čiarka 82 a ešte jedna by mala byť 10. Tam sa nachádzame a sme v smere zo Žaškova do... Kam ideme? Do Šutova ideme, jasné. Ideme sa okúpať ešte kým padne tma na nás. Ideme za páchateľom, poznáva sa značka TO X3545. Odcudzil dve motorky značky Yamaha a Husqvarna. Sledujeme páchateľa v utajení, nevie o nás. Pri najbližšej možnosti ho zabásnuť, ho zabásneme. Cítil si tie kone? Vidíš tých fotbalistov? Necítili tie kone? Netrafil.